Pozdravujem z Rádia SK, Aktuality SK a ďakujem za podporu. Vyznávam sa s Brazílčanom. No a to mi Ale porozpráva. Akí sú Brazílčania? No, na ľudníku, nie? Nie, je to Brazílčan, ktorého rodičia, teda starí rodičia, ešte za druhej svetovej vojny odišli do Brazílie, lebo Brazília z Talianska. Ja z Talianska, áno, oni sú pôvodom Taliani, ale on sa narodil v Brazílii a každý rok sa vracia v lete do Talianska. A tam sme sa zoznámili, sme sa poznali dlhé roky, ale ako nič. A jaký je rozdiel medzi Slovákom a Brazílčanom, pôvodom Talianom? Je nejaký rozdiel? Sú vášnivejší? Sú temperamentní. Akože veci rozhadzuje kilometr od seba. Ne. Vykrikuje akože normálne po frajerke? Ja si myslím, že oni to viac hrajú, že sú oni, ako keď sa bavia, zabáva sa, ale pri takom, ako vedia robiť také ťahy, také hladkať. Áno, stále mi nosí obrovské kytice kvetov. A potom, keď sa zoberete, tak potom zabudnete na to, on si ma chcel po týždni zobrať. No, za manželku si ma chcel zobrať. A jeho rodina mi celá volala, nie do Talianska, do Brazílie. Všetci ma tam čakali, urobili zásnuby, lebo v Brazílii sa môžu robiť zásnuby bez nevesty. Treba chrániť pralesy. Oni urobili, tam majú krásne tie pralesy. Áno, krásne a sú aj chránené. Oni majú špeciálnu políciu, ktorá chráni prales. A teraz majú veľké problémy s Američanmi, lebo Američania chcú od nich odkúpiť časť pralesu. Áno, a nechcú im to predať. A preto povedali, to sú tie vedľa tých dažďových. Áno. Blokujú im leteckú dopravu, oni najvyššie. Ináč aj tu na Slovensku mám zo pár pralesov, poznali sme niekoho. Museli sme rohliť.